ľudia, smutná hodina. Už nám naša milá basa umrela. Umrela, kde duša pôjde. Takú prekľastanú Peter nepríjme. Pred vami tu lezí ako kus dreva. Bubeník si vraví, tak jej treba. Vždycky si nám bola dobrou priateľkou, ťažšie sa lúčime ako s frajerkou. Podbielské dievčatá, nenariekajte. Radšej si mládencov lepšie všímajte. A vy, staré baby, od vás sa lúči. Všetkých dobrých vdovcov vám tu poručí. Neroďte tak slzy, neplačte nahlas, však tí dobrí vdovci pôjdu len za vás. Lúči sa s vami aj huslisti milí, spolu ste hrávali, spolu ste pili. Aj vy, drahí lumpy, s Bohom vám dáva, zbytok pálenvočky vám zanecháva. Už ide do hrobu, nechce sa jej žiť. Kým ju pochováme, dajte jej vypiť. S Bohom tu spočívaj, basa premilá, aby na Veľkú noc sa nám zobudila. Evanjelia svätého Slopáka. Tento človek není človek, čo rozum potratil, keď sa zbytočným nápojom na hovedo obráti. A aj spadne do kaluže, bude posteľ jeho, aj prasce tam líhajú z obyčaja svojho. Môže to byť ešte človek, čo na vlastnú škodu slope to pálenčisko, jak hovedo vodu. Vol vie, kedy má dosť pitia, bárs je to tvár nemá, ale pitie týchto lumpov konca kraja nemá. Aj strom vyschne, keď koreň má príliš veľkú vlahu, a korheľ sa nenazdá a zdravie má v ťahu. Ľadvenice prekľastané, pečeň ako kameň, ani sa nenazdá a je s ním amen. Už sa páči.
Mášian končí. Prichádza kam pôst. Nezadržíme ho jak kravu za chvost. A k tomu všetkému basa premila. Svoje vyhrávanie dneska skončila. Kto by si pomyslel, že takto skončí, že nám dnes večer Pety otrčí. Basistovi, že si prajeme sústras. Keď nemôže hrávať, môže sa ísť pásť. Kapelník tiež stojí celý zronený, čože si poradí, keď basy není. Všetkých muzikantov stihol veľký žiaľ, každý liter borovice vyslopal. Všetci pozostali však starosť majú, jak chuderov basu dnes pochovajú. Škoda by je bolo v tmavom hrobe hniť. Chudera mohla by sa tam rozglejiť. Spopolniť ju treba, zišlo im na um. Škoda, že nemáme krematórium. To ale prekážkou pre obrad není. Kúrič peroju spáli v kúrení. Hoci je nám ľúto teba velice, odprevadíme ťa len do pivnice. Tak teda, jeba sa už s tebou, ameň. Nic z teba nebude, len veľký plameň.
prišli o svoj chvost. Prajem vám všetkým pokojnú a dobrú noc.